Evolúcia peňazí, od výmenného obchodu po digitálnu éru. Predstavte si svet bez peňazí, takto začínal výmenný obchod. Ľudia si vymieniali tovar za tovar. Potom prišli kovové mince, ktoré priniesli štandard hodnoty a zjednodušili obchodovanie medzi ľuďmi a národmi. Papierové peniaze znamenali revolúciu. Ľahké na prenášanie a skladovanie urýchlili rozmach ekonomiky. Zrazu nebolo potrebné nosiť so sebou kilogramy zlata. Bankovky sa čoskoro stali symbolom moderného hospodárstva. Dnes fyzické peniaze ustupujú. Bezhotovostné platby, internetové transakcie a digitálne meny ako Bitcoin či Ethereum menia spôsob, ako platíme a spravujeme financie. Kryptomeny a blockchain technológie otvárajú možnosti pre bezpečnejšiu a transparentnejšiu budúcnosť. Peňažný systém sa mení rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Rozumiete sile digitálnych mien? Sledujte nás a naučte sa viac o ich vplyve na váš každodenný život a budúcnosť. Zdieľajte tento príspevok a diskutujte, kam môžu peniaze ďalej smerovať.